To najzaujímavejšie z diania v Partizánskom neušlo pozornému oku kamery mestskej televízie. Sledujte jej 37. vydanie. V polovici júla kamery mestskej polície odhalili zvláštny čin. Na záberoch bolo vidieť, ako muž zničil v parku Milana Rastislava Štefánika maketu Bratislavského hradu. Pred niekoľkými dňami svoj skutok zopakoval, tentoraz na námestí Slovenského národného povstania. Základná škola Radovana Kaufmana sa môže pochváliť novinkou v podobe zelenej strechy. Na strešnú krytinu spojovacej chodby boli umiestnené koberce tvorené rozchodníkmi. Partizánske si pripomenulo 86. výročie svojho vzniku. Tradičné podujatie Narodeninové mesto opäť prilákalo na námestie Slovenského národného povstania nielen domácich, ale aj návštevníkov z okolia. Na oslavy mesta prijali pozvanie vzácni hostia. V polovici júla kamery mestskej polície v Partizánskom odhalili zvláštny čin. Na záberoch bolo vidieť, ako sa muž so psom priblížil v parku Milana Rastislava Štefánika k makete Bratislavského hradu. Tá sa nachádza v lokalite od leta 2019. Dňa 15.7. v nočných hodinách prišiel do parku Milana Rastislava Štefánika spolu s psom v ruke mal kovovú tyč. Najskôr sa vymočil na Bratislavský hrad a následne kovovou tyčou začal poškodovať, mlátiť po Bratislavskom hrade, po hradbách. Mestská polícia teraz rieši v súvislosti s týmto občanom veľmi podobný incident. Poškodený bol keramický výtvor, ktorý bol súčasťou výstavy na námestí Slovenského národného povstania pred Domom kultúry. Inštalovaná bola v druhej polovici augusta, pričom predstavovala diela žiakov súkromnej základnej umeleckej školy Ateliér vo Veľkých Bieliciach. 28.8. ten istý občan išiel po námestí, kde sa pristavil pri makete Bratislavského hradu a uvedený hrad kladivom rozmlátil a takisto poškodil a uvedeným konaním spôsobil škodu približne okolo 480 eur, čo je priestupok a je to riešené u nás na mestskej polícii. Dielo detí, ktoré poškodil v závere augusta, malo symbolizovať stred Európy. Na hrade bolo vidieť okrem toho vrcholu, kde bol samotný Bratislavský hrad, aj symboly miest európskych ako Big Bands. Je to naozaj náročný a dlhodobý proces od toho prvotného nápadu až po to vypálenie celkového výsledku je mesiace práce. S istým rizikom, že sa s dielami niečo môže stať, vedenie školy ráta. My chceme to umenie našich detí prezentovať vo verejnom priestore, lebo tam sa s ním stretne najviac ľudí, majú k tomu najpriamejší a najbližší prístup. Nebýva to pravidlom. Toto bolo také, neviem sa k tomu radšej ani vyjadriť. Muža sa podarilo identifikovať vďaka kamerovému systému v oboch lokalitách. Pri obidvoch prípadoch je zrejme, že sa jedná o toho istého pachateľa. Obidlie páchateľa v podstate bolo stotožnené už pri prvom razi a vieme, že obyvateľ býva na Červenej ulici. Vážnejší postih Partizánčana zrejme čaká v súvislosti s prvým prípadom, nakoľko škoda spôsobená v júli v parku Milana Rastislava Štefánika bola podľa našich informácií vyčíslená až na 12 000 eur. Ako nás informovala krajská polícia, v uvedenom prípade stále prebieha vyšetrovanie vo veci prečinu poškodzovanie cudzej veci. Obvinenie voči konkrétnej osobe zatiaľ vznesené nebolo. Bližšie informácie vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie polícia neposkytla. Základná škola Radovana Kaufmana sa môže pochváliť novinkou v podobe zelenej strechy. V uplynulých dňoch boli na strešnú krytinu spojovacej chodby s výmerou 40 m štvorcových umiestnené koberce tvorené rozchodníkmi. Na hydroizoláciu idete ochrannou textíliou. V tomto prípade používame odľahčenú variantu. Idú tam také geotextilné dosky vo výške 3 cm. Na to ide substrát vo výške 3 cm a následne rozchodníkový koberec. Rozchodníkový koberec pozostáva z niekoľkých druhov rozchodníkov, čiže počas roka sa to mení farebne a tie rozchodníky aj kvitnú, čím vlastne podporujeme ako keby trošku aj tú biodiverzitu.
Zelené strechy slúžia na zmiernenie negatívnych dopadov zmeny klímy. Majú niekoľko benefitov. Vegetačná strecha predĺžuje aj životnosť hydroizolácie. Je to z dôvodu toho, že nám na ňu nepreniká ultrafiolové žiarenie a hydroizolatéri udávajú, že ju môže predĺžiť až dvoj-trojnásobne. Okolité prostredie dokážu ochladiť. Vegetačné strechy si vyžadujú aspoň minimálnu údržbu. Na jar a v jeseni je potrebné pretrhať náletovú burinu. Na jar sa zelená strecha hnojí. V prípade takýchto dlhých letných suchých dní je vhodné ju poliať, aby nám nevyschla. A to sa bavíme o polievaní možno niekoľkokrát do roka, závisí, aký je rok. Niektorý rok je lepší, že vôbec to netreba polievať, ale niekedy možno, že tých 5, 6 krát, 7 krát do roka je to potrebné. Extenzívne zelené strechy s nízkymi skladbami z rozchodníkov, ako je aj tá na základnej škole Radovana Kaufmana, môžu dosahovať výšku približne od 10 do 15 cm. Dokážu zadržať zhruba tých 40-50% zrážok, závisí to aj od toho, že či máme prívalové daždy, kebyže pravidelne prší, nám to zadrží viacej tých ročných zrážok, ale pri tých prívalových dažďoch sa to trošičku akože znižuje, lebo tým, že vhúpne taký veľký objem zrážok na tú strechu, tak samozrejme to odtečie. Dôležitým benefitom je tiež samotná osveta. Na školách sa môže zelená strecha využívať aj v rámci vyučovania. Ide o taký malý pilotný projekt v tom, že chceme do budúcna ďalej pokračovať v zelených strechách, práve preto, že si uvedomujeme, aký je dôležitý zápas klimatickou zmenou. Tento projekt nefinancovalo mesto, ale vychádza zo spolupráce organizácie, ktorú vediem s Inštitútom pre výskum klimatickej zmeny. A práve zelené strechy sú perspektívou pre budúcnosť nielen v rámci nášho mesta a v rámci Slovenska, ale v rámci celej Európy a celého sveta. Realizáciu finančne podporilo izraelské veľvyslanectvo na Slovensku. V lesnom poraste v katastri Veľkých Uheriec došlo v stredu 4. septembra k požiaru. Výzva o pomoc prišla po 17. hodine popoludní. Oheň zasiahol lesný porast a hrabánku v členitom lesnom teréne. Na miesto udalosti boli postupne vyslaní 20 príslušníci hasičského a záchranného zboru z Partizánskeho, Novej Bane, Zvolena a Banskej Bystrice so 4 cisternovými vozidlami, 3 štvorkolkami a sanitkou hasičského a záchranného zboru. Asistovalo im 36 členov dobrovoľných hasičských zborov z obcí Veľké Uherce, Horná Ves, Radobica, Čereňany, Bystričany, Hrabičov a Malá Lehota s 8 kusmi zásahovej techniky. Profesionáli postupne nasadili za účelom lokalizácie požiaru 8 prúdov. Počas zásahu bola použitá kyvadlová doprava vody, ktorou boli jednotlivé ohniská postupne zalievané. Súčasne hasiči pomocou dronu vykonávali priebežný monitoring požiariska. Po likvidácii požiaru krátko po 10. hodine večer hasiči spravili záverečný prieskum, po čom bolo miesto udalosti odovzdané členom dobrovoľných hasičských zborov Veľké Uherce a Čereňany, ktorí počas noci vykonávali ďalší dohľad nad požiariskom. Pri udalosti sa nikto nezranil. Príčina vzniku požiaru a výška škody sú v štádiu zisťovania. Výstavnú sieň Domu kultúry v Partizánskom zdobia diela partizánčanom veľmi dobre známeho Vladimíra Fulku. Výstava je súčasťou podujatia, ktoré sa každoročne koná pri príležitosti narodenín mesta. Jej vernisáž v sobotu 7. septembra odštartovala trojdňové oslavy. Ako pedagóg zanechal stopu v Partizánskom, či už na tých ZDŠkách, kde učil aj hudobnú, aj výtvarnú, alebo na ľudovej škole umenia, kde už pripravoval žiakov na profesionálnu dráhu. Som chcela ukázať aj tú jeho stránku toho ako pedagóga a ako človeka, ktorý napríklad spieval v slovenskom zbore slovenských učiteľov, s ktorým vystupoval v Prahe vo významných sálach a potom tie skúsenosti priniesol na tú dedinu alebo na ten vidiek. Súčasťou expozície sú rôzne portréty, ale aj diela maľované akvarelom. Rozhodla som sa, že vystavím len tie vrcholné diela jeho 80-tych, 90-tych rokov, keď teda bol akoby na vrchole tej tvorby. Ja som vlastne tiež jedna z jeho žiačiek,
Vlastne pre mňa on bol ako prvý a ako jeden z najvýznamnejších učiteľov. Človek má v živote, máte veľa učiteľov, ale spomeniete si možno na jedného, na dvoch. Áno, že tí, ktorí vás naozaj nejakým spôsobom posunuli alebo vy vyťahli z vás niečo, čo nikto iný nevidel. No takže aj pre mňa je otec ako pedagóg číslo jedna. Jedným zo žiakov Vladimíra Fulku bol aj operný spevák Jaroslav Dvorský. Pán Fulka bol pre mňa najprv vždy bol veľkou autoritou. On aj pôsobil tak prísne a pamätám si, že som mal z neho možno ten prvý polrok taký strach. Ale nakoniec jedného dňa niečo sa zlomilo, alebo niečo som robil. My sme mali také zvláštne také lavičky na sedenie, o čo som si oprel dosku a tam som mal papier a som kresil alebo maloval. A on došiel ku mne, vzal si stoličku, presadol si a začal mi rozprávať, vieš, toto urob takto, toto tak, tu môžeš túto farbu prekryť touto. A bolo to úžasné, že inak sme spolu od toho momentu komunikovali. Ale to bolo zrejme moja vec, lebo ja som prestal mať ten strach, ten veľký, obrovský rešpekt. Aj keď do dnešného dňa mám rešpekt a úctu voči nemu, ten rešpekt je vlastne podmienený tou úctou. Expozícia je vo výstavnej sieni sprístupnená do piatka 20. septembra. Diela Vladimíra Fulku môžete obdivovať v pracovných dňoch v čase od 9. do 16. hodiny. Partizánske si pripomenulo 86. výročie svojho vzniku. Tradičné podujatie Narodeninové mesto opäť prilákalo na námestie Slovenského národného povstania nielen domácich, ale aj návštevníkov z okolia. Na oslavy mesta prijali pozvanie vzácni hostia. Partizánskemu prišiel zablahoželať aj bývalý prezident Slovenskej republiky. Partizánske mi je tak trochu aj blízke. Poznám ho ešte z dôb za Československej republiky. A poznal som aj veľa ľudí z fabriky, dokonca tak, že v tom čase som chodil len v topankách z Partizánskeho, ktoré mi šili na mieru. Takže mestu mám veľmi dobrý vzťah, ale čo ma najviac teraz tak teší, že chodím po Slovensku, chodím po mestách, obciach a tu vidím jeden veľký pokrok. Ani som si neuvedomil, že tú veľkú budovu, ktorú ste mali najvyššiu v Partizánskom, že odrazu zmizla. Mesto týmto rozhodnutím veľmi získalo. Zastúpenie mali aj partnerské mestá. Prvýkrát sa v bývalých Baťovanoch ocitol zástupca primátora Českého Benešova Jakub Hostek. Som hrozně rád, že spolu obnovujeme nebo znovu obnovujeme tú spolupráci. Naší mladší generaci detí tak začínám pozorovat, že jim dělá slovenština problém. Takže to byl hlavní vlastně můj úkol, který jsem si předsevzal, že znovu zavedeme ty výměnné pobyty mezi Partizánským a Benešovem a už teďkon domlouváme vlastně na příští rok nějaký výměnný pobyt mezi našimi školami a spolupráci se základní uměleckou školou vaší. Najmenší si užili detské predstavenie plné hudby, tanca a tiež zaujímavých aktivít. Atmosféra bola vynikajúca, aj nám svietilo slniečko, nebolo až tak teplo, takže ideálne na vystupovanie. No a bolo to skvelé, pretože tu bolo veľmi veľa detí, ktoré tancovali, spievali a chceli súťažiť. Moje vystúpenia sú zamerané tak tanečno, hudobno, spevácky, ale snažím sa vždy na tom vystúpení deti niečo nové naučiť, či už je to niečo o našej krajine, krásnej slovenskej, alebo o zvieratkách, ktoré tu žijú, alebo možno o bezpečnosti na cestách. Súčasťou oslav býva každoročne spomienka na zakladateľa mesta Jana Antonína Baťu. Koná sa v parku, ktorý je po ňom pomenovaný. Dianie oslav sa však koncentrovalo na námestí. K návštevníkom sa prihovoril primátor i samotní hostia. Nechýbali tu kolotoče či stánky s občerstvením. Tento rok to máme nejako
1,5-dňovej, ale kompletnej 3-dňovej oslavy. Teší ma to, že ľuďom sa to páči, ľudia sú zvyknutí na toto podujatie. A veľmi si želám, aby tá tradícia tu bola po ďalšie roky a 10 ročia. Zároveň také tie vychytávky, ako je primátorské pivo, kofola, ako je ohňostroj, narodinová torta a tak ďalej, sú také milé doplnky, ktoré zase spájajú ľudí tu v meste a v blízkosti mesta Partizánske. Zablahoželať Partizánskemu k narodeninám prišiel aj trenčiansky župan. Môj vzťah k Partizánskemu ako mestu je veľmi pozitívny a určite aj k celému okresu, pretože tu máme okrem teda týchto dvoch škôl priamo Partizánskom aj zariadenie sociálnych služieb, kde teda poskytujeme sociálne služby tým, ktorí to potrebujú. Máme hviezdáreň v Malých Bieliciach, že to je tiež vlastne Partizánskom. A som veľmi rád, že sme pred pár týždňami mohli otvoriť cestu veľkého URC Skýcov, ktorá bola asi najväčšou investíciou trenčianskej župy v hodnote 16 miliónov eur. O zábavu sa postarala kapela Mafia Corner. Keď je slnko, keď je všetky ruky, všetky ruky a skáčeme, hej, sokoly, zvíšky letia na to všetko, čo nás boli zvon a zvon nad krajinou. My sme také zoskupenie ľudí, by som skôr povedal, ktoré robí všelijaké možné nápady, ktoré nás napadnú. Či už je to niečo staré, zmixované do moderného, alebo naša nejaká pôvodná tvorba. Čo by ste zaželali mestu možno k narodeninám? Tak je to, teraz sme sa akurát bavili, že veľmi mladé mesto. Ja som z Prešova, mám 800 rokov a uf. Takže si pripravte na super časy. Nie, určite. Všetko dobré. Je super, že je to takáto atmosféra, že ľudia prídu. Že to nie je nejak polarizované, že sa bavia, že keď sa nepoznajú, vedia urobiť atmosféru, to je super. Veľa šťastia, zdravia a vy! Počas krajania narodeninovej torty spieval návštevníkom Juraj Zaujec. Po ohňostroji sa na pódiu predstavila slovenská reggae kapela Medial Banana. Žiadne čas, žiadna práca, všetko iné by z nás trácať, keď držím ťa za bedrá, ty ideš si to svoje. Svoje. Žiadne keď žiadna práca, nehaj rolu by z nás trácať, keď hrajú náš trek, priplačím boky o tie moje, pome spolu. Moje, čo? Hej, bežíš pri mne, už ja nemusím nič, keď stojí pri mne, vtedy môže všetko. A čo mňa zkáže, len úprimný cít, keďže ani jeden nás nevieši potreko. V tomto roku si mestská časť Návojovce pripomína 700. výročie prvej písomnej zmienky. Pri tejto príležitosti sa uskutočnia oslavy, ktoré sú naplánované na sobotu 21. septembra. Odštartujú slávnostnou svetou omšou v kostole svätého Cyrila a Metoda o 10. hodine. Program bude sústredený pred miestnym domom kultúry. V prípade nepriaznivého počasia sa presunie do interiéru budovy. Na podujatí o 16.30 vystúpia mažoretky Akord. Súčasťou oslav bude tiež detské predstavenie v podaní Hopi. Návštevníci sa môžu tešiť aj na vystúpenie hudobnej skupiny Formát. Chýbať nebudú skákacie hrady pre deti, občerstvenie a tombola. Technické služby mesta Partizánske hľadali svojho konateľa od začiatku júla tohto roka, potom ako odišiel do dôchodku Tibor Kúdela. Dočasne ho nahradil Peter Čangel, ktorý pôsobí v technických službách mesta roky. Do výberového konania sa v júli zapojili dvaja uchádzači, jedným z nich bol aj Peter Čangel. Na výberové konanie, ktoré sa uskutočnilo v 1. augustový deň, boli pozvaní obaja uchádzači, avšak jeden ústne na komisii pre financie, rozpočet a ekonomiku pri mestskom zastupiteľstve, deň pred pohovorom oznámil, že svoju kandidatúru sťahuje. Na pohovor sa z tohto dôvodu dostavil len Peter Čangel. Ako sa uvádza v materiáloch predložených na rokovanie poslancov, počas neho bolo povedané, že nesplňa kritérium prax minimálne 10 rokov, z toho prax minimálne 5 rokov na riadiacej pozícii s minimálne 150 zamestnancami. Výberová komisia preto považovala výberové konanie za neúspešné.
Keďže ďalšie výberové konanie nevygenerovalo nových kandidátov a prvý mesiac spolupráce s Petrom Čangelom v dočasnej funkcii konateľa považovali členovia za úspešný, bolo navrhnuté ponechať ho vo funkcii konateľa aj po 30. septembri. Mestskí poslanci sa na svojom riadnom rokovaní v útorok 3. septembra s návrhom jednohlasne stotožnili. V stredu 28. augusta po 2. hodine popoludní boli hasiči privolaní do Košian. Dôvodom bol požiar technologického zariadenia v priestore výrobnej haly drevospracujúcej spoločnosti. Oheň, ktorý zasiahol rozmietaciu pílu, sa zamestnancom podarilo uhasiť ešte pred príchodom hasičov. V čase ich príchodu sa v objekte nikto nenachádzal. Ako uviedol Marian Petrik z Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Trenčine, všetci zamestnanci boli z haly bezpečne evakuovaní. Budova bola odstavená od prívodu energií, pričom priestory boli silno zadimené. Profesionálni hasiči zasahujúci v dýchacích prístrojoch vnikli do objektu, kde za účelom ochladzovania požiariska použili jeden prúd. Súčasne nasadili pretlakový ventilátor na odvetranie priestorov. Po odvetraní haly boli postupne uhasené skryté lokálne ohniská, po čom bolo požiarisko aj prilahlé potrubie skontrolované termovíznou kamerou. Pri udalosti sa nikto nezranil. Príčina vzniku požiaru je v štádiu zisťovania. Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky prináša pre občanov nad 65 rokov projekt Digitálni seniori. Školenia na rozvoj digitálnych zručností budú prebiehať aj v Partizánskom. Tie naučia každého používať internet, e-mail alebo sociálne siete. Školenia digitálnych zručností sa začnú vo veľkom realizovať od jesene tohto roku, najprv v krajských a následne vo všetkých okresných mestách na Slovensku. Každé školenie trvá 5 týždňov a seniori po jeho absolvovaní dostanú navyše zadarmo tablet a balík dát v objeme 64 GB, aby mohli využívať benefity digitálnych technológií naplno. Projekt prinášajú fondy Európskej únie a financovaný je z plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Do konca júna 2026 má ambíciu vyškoliť spolu približne 100 000 účastníkov po celom Slovensku. Zapojením sa získate možnosť využívať benefity digitálneho sveta 21. storočia, čím podporíte aj rozvoj digitálnych zručností a celoživotného vzdelávania na Slovensku. Záujemcovia sa môžu registrovať na webe digitalniseniori.gov.sk, telefonicky na infolinke call centra 02 35 80 30 80, osobne alebo telefonicky v regionálnych centrách Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Tržnicu a park Milana Rastislava Štefánika opäť zaplnia remeslá. V Partizánskom sa totiž bude konať obľúbený baťoviansky rýnok. Z dôvodu nepriaznivého počasia sa podujatie neuskutoční v plánovanom termíne 15. septembra, ale presúva sa na nedeľu 22. septembra. Jeho jesenná edícia prinesie množstvo stánkov s rôznorodým tovarom, ručne vyrábané výrobky i chutné pokrmy. Na rínku sa predstavia lokálni predajcovia, niektorí prídu aj zo vzdialenejších miest. Atmosféru tradičného mestského trhu umocnia lokálni umelci a dielne pre deti. Podujatie sa začne o 10. hodine. Vstup je zdarma. V tomto roku sa koná už 6. ročník jesenného baťovianskeho rínku. Podujatie organizuje občianske združenie Užitoční ľudia. Slovanské múzeum Alexandra Sergejeviča Puškina v Brodzanoch má pripravené podujatie s názvom Návrat domov, ktoré 24. septembra o 17. hodine priblíži osudy topolčianskych Židov. Aj napriek počiatočnej eufórii nepriniesol koniec druhej svetovej vojny, okamžité obnovenie pokojného života, nehovoriac o skúsenostiach členov prenasledovanej a zdecimovanej židovskej menšiny. Návraty Židov domov z koncentračných táborov a znútených úkrytov sa nediali vždy podľa vytúženého scenára a v mnohých prípadoch preživší naďalej čelili diskriminácii i násiliu.
Hlavnou témou pripravovanej prednášky bude priblíženie udalostí z 24. septembra 1945 v Topoľčanoch a v ich blízkom okolí, pohľadom rôznych aktérov a zamyslenie sa nad okolnosťami, ktoré k ním viedli. Prednášku vedie historička Michala Lončíková. V skorých ranných hodinách v stredu 18. septembra nastane čiastočné zatmenie mesiaca. Pri maximálnej fáze o 4.44 sa mesačný kotúč ponorí do južnej polovice zemského tieňa, ale iba 8,5% svojho priemeru. V tom čase bude mesiac asi 18 stupňov nad juhozápadným obzorom súhvezdí Rýb. Zatmenie bude v prípade jasného počasia dobre viditeľné aj voľným okom bez použitia ďalekohľadu. Pri tomto zatmení budeme zároveň pozorovať jeden z uhlovo najväčších splnov v roku. Blízko mesiaca bude viditeľný Saturn a vysoko nad juhovýchodným obzorom planéta Jupiter. V sobotu 14. septembra mestský futbalový štadión Karola Jokla v Partizánskom opäť ožije majstrovským stretnutím 5. futbalovej ligy mužov skupiny Severozápad. V 7. súťažnom kole FK Tempo Partizánske privíta v tzv. 6-bodovom stretnutí posledný celok ligy MFK Vrbové. Úvodný výkop stretnutia celkov z chvosta tabuľky je o 16. hodine. Futbalisti FK Veľké Bielice ťahajú v 8. futbalovej lige mužov oblastného futbalového zväzu Prievidza trojzápasovú víťaznú šnúru. Zverenci trénera Jozefa Balášku mienia pokračovať vo víťaznom ťažení aj v 7. kole, kedy na domácom trávniku privítajú nováčika súťaže TJ Baník Haláčovce Otrhánky. Stretnutie 3. celku súťaže s posledným sa hrá v nedeľu 15. septembra od 11. hodiny na futbalovom štadióne vo Veľkých Bieliciach. Cez víkend sa rozkrúti kolotoč najvyššej slovenskej florbalovej súťaže žien. Florbalistky FBK Harvard Partizánske, ktoré vstupujú do nového extraligového ročníka s najvyššími ambíciami, čaká na úvod dvojzápas na domácej pôde. Zverenkyne trénera Dušana Ďuríčka si najskôr v sobotu 14. septembra od 17. hodiny zmerajú síly s Hurikánom Bratislava. V nedeľu 15. septembra od 15. hodiny zas Harvard v Mestskej športovej hale v Partizánskom vyzve v súboji o body Snipers Bratislava. Siedme kolo 7. futbalovej ligy mužov oblastného futbalového zväzu Prievidza ponúka aj susedské derby. V nedeľu 15. septembra FK TJS Kačany privíta na domácom trávniku FK Slovan Šimonovany. Úvodný výkop stretnutia je na programe o 16. hodine na futbalovom štadióne Jozefa Hudeca v Skačanoch. Mestské 3D kino prichádza s pestrou ponukou. Influencerky sú príbehom o sláve, peniazoch, popularite a cene zaplatenej za život na vrchole. Realita je skrytá za filtrami Instagramu, pozami z klipov na YouTube a lukratívnymi sponzorskými zmluvami. No predovšetkým je to príbeh tých, ktorým počet fanúšikov a lajkov určuje sebavedomie, kde vášeň hraničí s posadnutosťou. Dráma je v programe kina 12. a 15. septembra. Po nečakanej rodinnej tragédii sa tri generácie rodiny Dícovcov vracajú domov do Winter River. Lídin život sa obráti hore nohami, keď jej rebelujúca dospievajúca dcéra Estrid objaví tajomný model mesta v podkroví a náhodne sa otvorí portál do posmrtného života. S problémami v oboch ríšach je len otázkou času, kým niekto trikrát vysloví meno Beetlejuice a zlomyselný duch sa vráti, aby rozpútal chaos. Horor Beetlejuice Beetlejuice je v ponuke kina 13. a 14. septembra. Trileri Neprivolávaj nič zlé sa Deltonovci, obyčajná americká rodina na dovolenke v Taliansku, zoznámili s charizmatickým lekárom, jeho manželkou a synom. Padli si do oka a Deltonovci sú pozvaní na britský vidiek. Keďže prechádzajú krízou vo vzťahu, dúfajú, že ich malé dobrodružstvo nakopne správnym smerom. Od ich príchodu však nič nejde podľa predstav. Sľubovaný raj na zemi má ďaleko od dokonalosti
a z pôvodne očarujúceho Paddyho sa vykľuje čudák, ktorého nepredvídateľné správanie má ďaleko od normálu. Film sa na plátne kina objaví 13. a 14. septembra. Orangutánka Ozzy využíva svoje schopnosti influencerky, aby zachránila svoj les a domov pred odlesňovaním. Film má za cieľ zvýšiť povedomie o problémoch, ktorým čelia dažďové pralesy našej planéty, v dôsledku rastúcej úrovne odlesňovania a ako to ovplyvňuje ekosystémy vo vnútri. Dobrodružný animovaný film Ozzy hlas pralesa je v programe kina 15. septembra.